Čaute ľudia, dneska som Nový a dneska si zahrajeme jednu hororovku na Robloxe, ktorá sa volá, neviem, asi Scary Stream sa volá. A to je asi prvýkrát, čo o tejto hre absolútne nič neviem, takže bude to pre mňa prekvapenie. Ja poviem tu doslova, ako skús, no. A tu, voting players 1, tak ja tam idem. Už môžem mať toho samého. Circle of Ghost fail. No, tak, čo tam písalo, som sa nečítal, pretože jak to číta. OK, toto vyzerá ako survival hororovku. Sakra, neviem, survival hororovky. Čo je tu? To je kreslo z Fortniteu, gnomici. Tu budú, čo je, jaký Spider-Man? OK, rozbijem okno? Ne. Čo by tečko? Čo máme tu? Kamera a flashlighta. Yes. Upload video, insert disk. Go down to the nightmare, film something scary, upload to Scary Stream and go viral. Tak sa budem cítiť, keď uploadím toto video. What? To čo sa deje? Akože to čo je... First person. Fortnite Battle Pass. Ty kokos, som podržal tapku a som išiel. Quick drop, selfie mode. Wow! Ty kokos. Ty, ja som zapol. Scream Stream. To vyzerá ako zdivný, tak je ten názov ako zdivný. Tak, čo je tu? Nič. Aha, ja to natáčam, ja som dobrý. Wow, čo je tu? Shop? To má byť hororovka? Ty kokos. Ako celkom good hra. Find something scary. Wow, scary. Tak to mi tu pochčil celý strop. To je veľmi scary. To kto má toto tu akože to napôjde, alebo kde? Right face? Text? Tam môžem napísať text? Môžem sa volať. Kolečko. Bum. Ja to chcem také normálne vlastne. Počipa. To vyzerá veľa lepšie, počkaj sa. Ale nevidím nič, že to je všetko červené. Sakríš. Natáčaj, debil. See me, it was the gold. Okay, enter dive bell. Push button. Push. Však ja som tu! Close the door. Opa, a čo robí to? Ty! Kam? Fuj! Mi tu bere uši jak debil. OK. Takže to si robíš zo mňa akože... Return to surface. Kamo. Tak toto nebola hororovka na ever. Ja môžem sfotiť túto fotku, celú čiernu. A to bude scary. Aby som tu musel hľadať čo scary. Tu kde som? V nejakých čínskych backrooms? Mi nechce povedať, chcem ísť normálne. Čo myslíš schodíkus? Ok, toto viem asi explorovať. Ja som išiel omylom ešte nižšie. OK. Kusa. Akože sa ma vystrašilo. Ale z tých dverí môžem chodiť? Čo bolo za zvuk? Akože kyslík? Wow! Dovidenia.
Akože toto čo malo byť? Health, na chvíľku dead. OK, lidi, našiel som takú strašidelnú vec, takže ideme tam. Musím to nakamerovať a ideme okamžite, hej ľudia. Sledujte, what the fuck, čo je to? Vidíte to? A tam je ďalšia vec. Wow! To čo je? Neverím, stačí, nechcem filmovať všetko. Idem do zlého. OK, musím ísť späť na Surfacku a musím to uploadnúť. Takto funguje takto hra. Fúha, toto sa mi nepáči, to mi dalo riadny hit, zo začiatku hneď. Idem rýchlo do nášho... Koľko mám baterky? 6.2. Tak to nie je dobré. Zatváram dvere. A poď hore. Keď to ten furt musí odžubať uši, jasné. Ja sa stiším. Ja sa nepočuješ nikto. Sme doma, ty kokos, to vyzerá. Táto hra vyzerá celkom zaujímavá, ale ja som trošku nepochopil tej hre až potom. Tak, ideme to uploadnúť a ideme späť. To čo máš za brzké chlape? Skáľ si dobral. Počkaj, to nerozumiem už. Natočil som tam dačo creepy. Takže dúfam, že to... bude to drop kamera. Bang. Oj! Disk. Kamera mi to zobralo. Ale máme disk. Disk tvrdivý. Ideme to tam bang buchnúť. Insert disk. OK. OK, tu je to úplne. Forkman is attacking you. Forkman is on the move. A tu som to natočil. Vidíš to, kamo? What the fuck? To je neskutočné. What the fuck, čo sa deje? Čo sa creepy veci? Oh, nice. Hej! Tak, prvý úspešný deň. Som sa vyhľadať. Toto vec ma úplne... To je ma proste červená. Yes, sir. Ty kokos, tak toto bol aký budík. Knock. Out. Knock you out. Nice. To pochopil referenciu, tak nenapíšte do komentára. Pika, bater, nebudem mať miesto na disk. A tak dole mi treba baterku. OK, je to die bell, ale to sa mi už teraz páči, že nechce robiť. Ja už ku tým Forkmanom nepôjdem, pôjdem do kde inde. Asi kam to ja chodím? Old flashlight. OK, closer a... Počkaj, som sa stičiť. Dobre. A to asi počúvate len mňa, ale teraz som sa stičil, takže to mi môže od uši. No to podržal s rukou. 16 tu dávam. Za flashlight, ne? What the fuck? Vidíte to? Close dvere, chlape. Mám jediné šťastie, že som sa schoval. Vidíte to? Podrhá to na mňa z okna. Ty kokos. Ideme to vonku natočiť, ľudia. What the fuck? To čo je? To je ako nejaký lastúrnik, biológia, akože to absolútne nefunguje. Ok,
Ok, poďme ho sledovať. Zatvárame, dovidenia. Jež, vajer, chlape. Zasvágo čuba. Tak, ale zase hore. To už je zase večer, alebo... Bang. A zase je večer. To tam bolo na 2 minúty. No nejak 2 minúty. Teraz zajímavé. Bang. Bang. Ďakujem. Fú, tak choď do tak mám chuť do magneteku hodiť. Okay, let's upload the video. Insert disk. Bro, do you see that? What the fuck? Wow. Vidíte to? To je neskutočné. Sleduj na to. Podraz z okna. Hey there, top mid randir, ty kokos, tvrdý mid, a to je neskutočné. Oh. Oh. OK, ja som išiel idem sa k tomu približiť, akože ako metujem toto, hej. Už to ide po mne, teraz som to rekol, že zavrel dvere. A ideš vieral, chlape. No, takže go to bed, takže ďalší deň, úspešný deň, $224. To je bomba. Let's sleep. OK, knock out. Tretí deň, equip to kamera, môžeme ísť zase dole, ale ja som ešte nechce ísť. Ja som si myslel, že to bude taká hroka, jednorazovka, ale to vyzerá ako na nejakú inú. OK, čo tu mám? Hey, gadgets. Emote? Music? Muzika? Ty kokos. Taký široký výber. Strong flashlight. Extreme flashlight. Ja si musím kúpiť extreme flashlightu. OK, to vyzerá, že ako Blair alebo Phasmophobia. Takže keďže chcete z toho druhý diel, takže dajte like na toto video. A ja idem dole. Idem natáčať ako idem dole. Let's. OK, ľudia, zase ideme dole, takže musím zavrieť. A ideme. Stíšite zvuky, ja to stíšim pre vás, aby ste nemuseli vy, pretože ja vás chápem, že vy nemôžete na tohto mobilu všetko dávať dole. OK, predtým ako dám si... Let's go! Uvidíme, čo tu dneska nás čaká. Oh. OK. OK, čo je tu? Aha, to furt na inom mieste sme. Ľudia, ja sa fakt, že bojím. Tu vidím dačo strašidelné. A ja skončím. Dajte odber, dajte follow na tento stream. Pretože ja si to vážne zaslúžim. Toto je neskutočné. Kamože, to je hnusné zvuky. To skýňa človeky. Nic scary. OK, ja sa neviem, ako na začiatku. Čo je tu? A čo? Kámo, ja dačurili, že počujem, ale tu je sírový had. Z roku 2018, kokos. Koľkám filmu? Ty, však ja mám 42%. Oh, what the fuck? Vidíte to? Oh, to je Pennywise. To ríči. My sme skončili. Ja spadnem k nemu a som dead. Jak Berserk skeletony. Nespadni. OK, to by stačilo, ja sa idem vrátiť. A teraz kadia. Wow, kamo, Berserk skeleton. Ty koky. Wow. Čo ja tačom chlape? Čo robíš? Everyday I'm shuffling. Jaký shuffle move? Shuffling.
OK, takže teraz najviac získam followerov týmto. Nice. Treba baterku, tak bang. Ja som asi išiel zle. No lidi. Tak sa musím vrátiť. Oh no, oh no, oh no. Nájdi ma. Kámo, tak teraz sa vážne bojím výjsť. No really. Mi stiahni gaťa, ja mám sfotiť na Instagram, to čo vidí. Ty, čo sa nedá, čo tu pasáš? Tam je. Čo tam robí? Ste ako Hawking. Nevidíš ma, tu nie som ty a ty tu nie si. Opak, z oxygen mi ubýva. Hoppe. Ja som asi momentálne dead. Let's do this. Stále je tam ten berserk. Není, tak. Dostal ten berserk. Čo tam robíš? On je po mne? No. Fuj, what the fuck? Oh my god. To je skutočné. OK. Sorry. Au! Au, má DNA. OK, dávame si sprinta a ideme. Šlepa. Dobijam sprinta. A vidím. Skočíme flashlighta, super. A viem sprinta a ideme. Dobre, ti som nás ešte zle. Viem sprinta a ideme. Ja sa asi nedostanem hore už. OK, ja sa budem musieť vrátiť tam do toho mazu. Takže to poslední, že dáva... Aha, ahoj. Tak. Brrr! Ty kokos! Ja som Yakuza boss. A tá foto, čo to je? OK. Ejo. Ty kokos. Ahoj. Ahoj. Als je berserker, chlape, ja som tu zdechol. A to vedíš, že si tu. Poď berserker. Au. Padni odo mňa. Ty, not McQueen. Ja som sa zatiaľ vrátil späť. Super, to som tento berserker. Tak, ríš. A tak ma závidí už. To sú fase. Tento deň bol úplne náhodno, stali sa všetky veci, takže na budúce sa musím vydariť. We got to inform you that you failed to fulfill engagement quota contracts. What the fuck? Počkaj, wait, tomu nerozumiem. Jej. To je ako všetko, že vlastne ja to tam budem hrať do tej dokedy... No tak to ma celkom sklamalo. A pre toto video to je bohužiaľ všetko.